Vakcína stojí u nás nejakých 14 eur na jedno celé zaočkovanie pozostáva z 3 dávok. Prvú si môžete zobrať kedykoľvek. Krátka schéma je za 2 týždne druhá dávka a potom za 5 až 12 mesiacov tretia a potom sa preočkovala po 3 až po 5 rokoch. Klasická schéma je prvá dávka kedykoľvek, druhá za 3 mesiace a ďalšia za tých 6 až 12. Čiže už tá skrátená schéma po druhej dávke vytvorí dostatočnú ochranu proti vírusu kliešťoencefalitídy, ale lepšia je tá klasická, čiže tá sa začína v jeseni. Druhá dávka je okolo Vianoc, alebo proste, a ďalšia je v lete, takže do novej sezóny idete s plnou výbavou protilátok proti kliešťovej encefalitíde. Cena okolo 14, som povedal asi dobre, nie? 23, jak vidíte, nule. Nie, 1,23. Preočkovanosť na Slovensku je 1 až 2%. My tomu nejako neveríme, že mám to asi. Ale skutočnosť je taká, že klimatické zmeny znamenajú, že bude tých kliešťov skutočne viac. Sú v mestách, sú v Bratislave v parkoch. Poznám prípady, že mamička išla s kočíkom a prišla domov a kliešť v kočíku polozil, proste nejak sa tam dostal. Sú doslova v centrálnych parkoch, kde ich zanášajú zvieratá, ako sú tulavé mačky, beberičky, ježkovia, ale hlavne teda tie tulavé mačky, ktoré žijú stále v meste. Potom otázka bola, že prevalencia. Už dávno sa na Slovensku neskúma výskyt vírusu kliešťoencefalitídy v kliešťoch. Máme iba štatistiky ochorení u ľudí, ktoré sa pohybujú ročne na úrovni teraz posledné roky 100 až 150 prípadov ročne. Premorenosť kliešťov rímskou boreliózou, teda boreliami, tu sledujeme už asi od 91. roku. Mení sa z miesta na miesto, z roka na rok a ja zistím, že dnes v tomto parku bola infekčnosť kliešťov 18%, tak od mesiac už je to úplne iná hodnota. Proste dôležité je, že to číslo je strašne vysoké. Už to, čo je nad 1%, že to je v podstate každý 5. kliešť infikovaný, tak to, že chytíte kliešť, aká je šanca, že práve máte to šťastie, že nie je infikovaný.